Je to v piči. Tak ty vypadáš jak šéf, ty kokot. Ja vypadám jak buzerant. Pozri, čo mám na sebe, ty kokot. Však som sa... Ježiš, ty si fakt kokot. To čo si mi doniesol taký klobúk? Daj si to! To kurva, ako vyzerá? A to jak vypadáš ty prijebaný? To ty kokot! Dáš? To pičo, to ty kokot! Chytro to musíme odvodiť, mama, že odpoď mi ho. To piče. To tu sa... Tebe sa to hodí jak kokot. To sa mi hodí? Tebe sa to hodí. Tam sa odfotíme. Tam sa odfotíme. Dobre, do piče. Ľudia nás odfotia do piče. Streamuješ? Ach, ty kokot. Však hej, ale webky mám usenú. Do piče, skôr. To kurva, ako vyzeráš do piče. Ty si jebnutý, bol, čo máš na sebe. Ty máš sveter jak kokot. Však čo ti jebe? Ja mám machu, lebo som rukami už teraz je horko jak Ja som kokot. dobutený ako kokot. Ježišmaže. Čo ti jebe, ja skapem. No. Ja sa mať síce na stvrklasku. Však práve. Žvačku. Goda. Maťo, ukáž. No, počkaj, Do des. piče nás vidie ešte stále. To ty musíš kokot. spraviť. Takto? Ináč, ukáž. No, príjemne. Počkaj. No, Sme tam! jo. Tu máš stoličku, kamarát. Tady ideš do piče, To je neč? dvojník. Počkaj, musím to nejako nastaviť, ty kokot. Počkaj, to sa ako hrá. Však čakaj. Kokot, skoro nemáme tie golfové palice, to by bola úplná absolútna jeba. Ježišmaria. Včera som mi vyprával príbeh, jak som zaspal s tou kávou v ruke, vieš? Som dokázal na svečke, rozjebal som, tak som to vysával. No, do noci. V noci som to vysával. Počkaj sa, ak sa nesmejú. Jak sa nesmejete do piče? Čo to kurva? Lobuk jak smieš. Zdravím retardov, Maťo vyhráš, stavil som na 50 €. No, to je Tak dobré. sme... Zajtra sa vidíme. To kto písal? Jacob. Jaj. Že zajtra sa vidíme. Ty 50 piči €, skurvenej. to To je Jaj, tak... to je líder. Za koho hráš ty Tiger Woods? A ten tam je? Ja neviem, však ale počkaj, ja sa Ja ten... som Tiger Woods. Ja iného golfistu nepoznám. Ani ja. Ja musím byť ten druhý. Dobre, ja som Tiger. Ľudia, ktorí som ja, ktorý on, povedzte. Tiger Ja Woods som Maťo Woods. Ja som Eddie Crandy. Taký aj je nejaký? Eddie Crandy je môj. Eddie Crandy môže byť, ja to tak... Nie. Čakaj, Eddie pozri, Crandy pozri, je jak to dobrý. vypadá, počkaj, ty ešte nevieš, čo to bude za piču. Počkaj, to máš na to, kúče na toto. Iba myšou, ničím. Hej! Ježiš, ty si piči, to na to takéto voľné ľahké nedáva asi ani. To nič. To neviem, čo chcem. Servus chlapci, ináč rest po subgole. Dobre, vlasy. No. Zelené vlasy. Dobre, Ty koľko toto si dám! Ak sa ti to hodí, to sa s tebou Klaudia rozvíde 100%. To čo je za fotku? Je dobrá. Ľudia, takéto vlasy, čo by to bolo, keby si dáme takéto vlasy? Takéto zelené. To keď dáme 450, tak ti hovorím, že letíme tam. Počkaj, to by som mal vymazať, ty kokot. Donate, ideš. Do píče. Toto by bolo strašné mať zelené vlasy. No takto by mi to ani nechytilo do píče, to by som sa musel... Čo by to nechytilo? A to- Ste si tak spravili. Len tak nie. Odfarbí ti to a nadrbe ti zelenú, no a? Ten Toto. perok si to odporný to spraví. Takto kriklavo zelenou úplne. No a aj to... Víš, akú zelenú ti trbne, jak hento. Vidíš tú zelenú tam? Ty si farboslepý, on vlastne ani nevie, že hento je zelená, vieš. Však je to zelené, To to len ja som musel vyjebali. povedať, že to je zelená. Čo ti jebe? No nič, poďme na to ľudia. Ty- Koľko vieš za tú pičku? Á, o 7 musím ísť preč. No. Ježiš, No. tak to máme času ešte dosť. Čau Kotvinče, už sa teším, až dostaneš na piču. Aha, Petr šéf. Vidíš? Ja nechápem, prečo si ľudia mysleli, že ja som slabý alebo niečo. Do piče. Dík. Čo ti jebe? Neviem, či nás budete počuť, lebo pozri sa, chápeš? Ja tu mám Tak to dieťa. nechaj, to bude dobré. A neviem, či nás počujú normálne, ty Je nás kokos. počuť? Metalinda zdraví Gucci tepláky má. Slavujte tu ľudia. Čo? Aby vám bolo jasné, tak tieto tepláky nám šila jedna mamka. A nie je spoločná. Jeho matka nám to šila. A tak to má byť. Ty To sú na kokot. golf. To sú golfové. 2, čo Do 2? piča som si to vyhrnuli rukavy jak kokot. Počkaj, už som držal nožničky. Pozri sa, už dvojky spamujú. Takže jedna alebo dva si ty, vieš? Ja som ale dvojka, chlapci, ja som osmička. Skúste, on je jednotka, ja som osmička, kto myslíte, že vyhrá? Dajte teraz. No tak kto si myslí, že vyhrá rezidenku do četu? Kto si myslí, že vyhrá 8. Mačo osmičku do četu? 8. Jak vidíme, aké sú tie stávky, teda vaše tipy. Mňa to fakt zaujíma. To nič. 2, to 2 nič. Dva. 2 je ony.
Dávaj Google, 8, Osem? už ide 8, áno, 8. Ani jedna Výborne, jednotka? jednotka už sa tam... Ježiš! Vy zradcovia viem, to čo si myslíte? To si čo vy kurva myslíte? Ježišmaria. Tak to zabudni. Koľko ja už iba Ďakujem vám. kvôli tomuto vyhrám, Maťo. Ďakujem vám. Vy ste ma zadeli bán každému jednému nám, čo tam dal. Aha, prvý dostal bán už. Prvý už dostal bán, ty kokos. Aha, jedna, pozri sa, máš tam aj fanúšika. Čiže ale to bol jeden fan. Máš tam aj fanúšika. Chápeš? Ja tu mám jedného fanúšika. Ale máš tu taký KH10. Ja vás zajebem, počkaj, prepíšem tam, že hráme golf. Jak sa to volá? Jak sa volá ten golf, čo ideme hrať vlastne, počkaj. Perfect golf. Ty Perfekt. Perfekt. Na čo tá vejna? 1-11 či koľko? Nie, A ty si mal koľko? Nechcem sa o tom baviť. Ty si mal koľko? Nechcem sa o tom baviť. Prišiel Malphite na top. No. On bol na tope. Mal 0-0 proti mne, však som hral s kamarátom, áno. No. Prišiel tam a mal teleport. A ešte som jej pingoval, že ja by som... No. Mal som 8 sekúnd na ten stun. No. Vieš, aby som mu dal stun a zrušil by som mu teleport. On sa portoval dole, hovorím, že ide tam Malphite. Pingoval som, že pozor, prasce, ide tam Malphite z topu. Quadrokill tam zadrbal. Drbol sa do draka, ultino a zajebal sa. A už som prehral. Som bol poprvé, prišiel na to. A už som utekal odtiaľ. To je píši, on dal to ma to leží do piče. 8 forward, máte 8, 50 ako som dal. Vyhráš 4. 9 lík 9. To je kamarát, no. Choďte do piče. Maťo easy win, to je koko, daj. No, výborne. Chlapci, Mačo easy, potom vidím. si pozrite donate, kto tam spomenul Maťo, tak idete do piče, zabanovaní, to vám hovorím. To ste piči, oficiálne. Takže mi hádam na to, nie? Nebúchaj, raz musíš vyhrať, jasné, že musím. Jasné, že musím, ty kokot. To už len, čo ti jebe? To ty ani nestresuj. Počkaj, kde nebude zavádzať? Bang, Lori. Pozdravujem jedného kamaráda z Púchova, je najväčší psychopat na svete, najlepšia vejna na svete. Ticho, teraz do piče, ty rejna, ty kokot. Bang. Počkaj, to musím nastaviť, ty kokot, naplň window vent, počkaj. Full screen. To dobre vyzerá, tá aj voda je tam. Ultra high, ty kokot. Ty budeš len do vody padať. Bloom, všetko pozapínam, ale nech to vypadá ty kokot. Neviem čo to je, ale pozapínam to. Bloom? Všetko. Bloom je dobrá vec, to daj no. Všetko dám naplno. To Nechaj je 5 korun, bude dosekať isto. Ale to je drbe, že bude to sekať. Takto. Za 7 000 € počítač, bude to sekať. Čo uvidíš? Ty kokot, vidíte ľudia neblíka obraz? Počúvaj, v tomto som šoferoval sem a všetci sa mňa dívali na Ale to, vieš? hovno. A kamarát takto z okna bol, som ho obiehal na aute a on takto z rukou a díval sa na mňa jak na kokota, že čo sa na mňa díva? Až potom som zistil, že mám toto na hlave. Kurva, som smedný, ako sa musíme skôr napíniť, začneme. To som mal na hlave. Čo to kurva cinklo, tebe či mne? Ježiš, ľudia, ideme na to. Kde sa dáva play, lokál, crit solo play, practice, online, lokál, crit solo play. Game name. Súboj titánov? No jasné, súboj titánov. Súboj titánikov, ty kokot. Titánov. Kde nebude zavázať webka, ľudia, vľavo dám mu väčšiu, menšiu, jakú dám? To piče, to bude strašné, Max Players 2, vydržte, musím to ponastavať. Súboj titánov, OK. Game filter stroke je čo? Meč. Dáme meč. Individual match play, OK. Maťa porazí, aj keď bude držať palicu naopak. To je kokotko, chláci, ty vlez do prdelka pojebaná. Ty máš ban, kamarát. Ty už zabudni na tento stream, ty máš ban. Vlez do prdelka, ty kokot. Individual. Čo tam mám dať? Individual match play, alebo... Team, to mám piči. Individual match play, asi takto nie, ľudia? Takto? Match, skin, stroke. Čo to kurva? Čo mám dať, ľudia? Povedzte mi. Asi meč? Nie som si istý. Niekto sa motherfucker, starý. Gitarista. Tu ťa na telefóne ukáže? Nie. To bola nejaká pičovina. Dobrý, čo som mečkal, ničkám, akorát, že idem práve vyhrať, len neviem. Stroke, čo znamená stroke? Čo to kurva je? Levo nahoře a väčší? Webku? Dobre, len mi povedz, čo tu mám nastaviť, ty kokot. Neviem, čo je toto, chápeš? Či stroke alebo meč, ale asi meč normálne, nie? Čo je kurva stroke? Čo mi to vysvetlíte? Stroke, čo to kurva? Počkaj, normálne pozriem, vydržte.
Golf. Golf stroke. Golf stroke, čo to kurva je? Musíme... Neviem, čo to je. Čo to kurva? Ja mu nám ban, nech mi neposlal do Manity. Nech to zabanovať nejako, nech mi neposiela. Jacob, Že nechcem od neho nič. Je to v piči. Neviem, čo je stroke, ľudia. To nevadí. Pusti to už, pozri, aké stromy. Jedna strela? Aha. Jedna strela. Takže po jednej strele sa budeme... Meniť, no a? Meniť? Ty ideš, ja idem, ty ideš, ja idem, ty ideš, ja idem, no. OK, tak vydrž. Ďakujem za mapu. No ideme si vybrať mapu? Počkaj, losneme si, kto vyberá mapu. Dobre. Že bude alebo ty. No, Podľa dobre. podnebia. No. Kokotko. Tak to prehráš. Už sa cítiš dobre? Kamarátsko. Dneska sa cítim fakt vo forme. Kurva. Fakt sa cítim dobre, že Lorič, že som dobrý. Ty už si prehral, ešte sme ani nezačali, Maťo. Ešte sme ani nezačali a ty si... Dneska Čakaj, hľadám nejakú mapu. Keď som S fakt- vodou to ti tam nedám... Súcit mám k tebe, ty by som do toho jazera jebnutého. Tam vy ani nestresujete, Tak si chlapci. máte na sebe jak nič. Však tento To- má banuš. To len skrz to, že má lepšie oblečenie, ako do piče. Toto som mal mať ja na hlave, ty kokotko, a nie ja. Priebaný, teda opačne. Toto je... No, to som mal... Ty máš dobrý klobúk, ako kotie. On mi povedal, že mi hento mi doniesol, a pozri, čo mi doniesol, chápeš? Však ale Jak toto tiež tomto hrávajú. Freddy Krueger pojebaný v horore. To tiež hrávajú. V tomto hrávajú, že? No, jasne. A v tomto hrávajú tí kokot, vieš čo? Tí archeológovia, vieš? Odhľadajú piesok a hľadajú nejaké artefakty, tí kokot. Ja som archeológa dneska. Dobre, ticho, musíme to nájsť. Archeológa, ty si za archeológa dneska. Kurva, čo mám spraviť? Čakaj, hľadám mapu. Dáme tú lesnícku. Ty kokot... Dáme lesnatú. Dobre, takže ja budem červený, hej? Hej? Ja budem červený. Áno, nedaj modrého. Ty budeš taký... Nie. Nedá sa zmeniť farba, jebe ti na Ja len hlavu. taký som ogrcaný. No. To je pop, to... Žltý? A počkaj, ideme hrať iba na jednu rámku, kto vyhrá, ten vyhrá proste. Počkaj, to je ako? Však aspoň 10 jamiek, nie, že? A to si myslíš, že trafíme 10 jamiek? Máte ho. Vieš, že tam fúka vietor? Počkaj, veď to ide tak, ale ja drbem celý vietor. To nie je ja som- minigolf, ty kod hore. Ale do ja piče. viem, že to nie je minigol, ale veď to... Daj mi 10 jamiek, nie? A ty dáš napríklad jednotku, dáš na 3 ťuky, ja dám na 4, tak potom budeme na dvojku a takto a na konci, A to neviem, či tak je. kto bude mať menej tých oných, vieš, tých pohentých, ťuknutí, tých pokusov, tak ten vyhral. Ty koko, Tak no sa to tak hrá. poďme. Dobre, Vieš, ako to myslím? ready. Takže ideme, dobre, ideme na to. Takže ľudia, Posun sa trochu dole, ale nemá vidieť. počkajte, že zmeníme túto onu. Dám ešte escape, pauzu nejakú jebnutú. Ježišmarja, už teraz mi je napíšu. Valerio, vyhráš bez Phantom Galaxy? Tak to sa budem volať, presne. To Dobre, nič. Valerio, neboj sa, ideme rozdrbať. To sa To nebojte. nič, ty kokot. Toto som mal mať ja na hlave a nie ja. To To som mal ja nepovedal. na hlave a nie ja. Som isto nepovedal. Viete, on už sa bojí, on už má rešpekt, tak už, Chlapci. už mu skáče hlas. Viete. Neskáče mi hlas, len proste A viem, milí sa strašne. viem, že nás povedť pôjdeš do Ružomberka, ty kokotko. Tak to sa nebáme, ale ja, ty pôjdeš. Však dúfaj. Čo, jak to vyzerá? To jak ty, aha, červené pičko. To som ja? Čo si kokot? To, a šiltovka? Kde mám šiltovku? Ty kokot. Počkaj, to som ja ju tu mám. Máš šiltovku? No a? Daj si šiltovku. Z toho, čo som robil cosplay. No a? Ježiš. Aj bielu. Ježiš. To som ja. Ty. Takže ideme na to. Takže webka kde? Vľavo nezavádza dole. Vľavo dole. To takto ďaleko sú tí jamky? Takže ideme to kilometr. Veď tam niekto vidí, Kde je? kde Ty je? vidíš? Ja neviem vôbec, kde je, ty kokotko. Počkaj, musíme niečo nastaviť. To čo si spravil? To čo je za golf? To čo my ideme hrať na strelnicu? Tak to dám. Ale pečkom. Ja Tak to chcem dám. hrať golf. Nie CS-ko, vieš. Long, mid, only, das 2. Želory. Do píče. Do piče. Takže počkaj, ešte potrebujem jednu vec. Lebo túto keď dám, že pár Máš ešte lolko. Hej, hrám ešte lolko. Ale už nehrám vlastne lolko, ale furt ho hrám. 389 subscriberov, ľudia. Ešte, jak dáme 11 do piči sa to prepisuje. Koľko 380, ako som povedal? 389. Jak dáme 400 do nedelu, ľudia, tak už od teraz sa nestriham a limit je 2 mesiace. A môže sa navýšiť. Tak, alebo tak, nie, tak nejak to je jedno.
Jebal to pes. Ideme na to, ľudia. Nebudeme zdržovať, takže... Počúvaj, ty ideš prvý. No a? Však ja som ty A kokos. vidíš, kde to je tá jama? Ja ju nevidím ani. Ty ju vidíš? Povedz mi, kde je, lebo fakt neviem, kde je. Podľa mňa tuto, kde si za tým kopcom bielým, tam. Tam máš? Monteverest. Jak si Hráme v to- Alpách. Nastavil mapu First- ale Alpy. Tu je to napísané, je to 337 yardov. Ty, to je strašne ďaleko. Ale ja nechcem ísť prvý, lebo ty obsúvaš taktiku nejakú. To sú palce, alebo stopy. To je ako hĺbka, jak je to hlboko. No to je ďaleko jak pása. Ježiš. No poď. Počkaj. Vytrp to. Jak Aška ultinu a poď to do piče, dávaj, strieľaj. Že Maťo easy win, držím ti palce. Jasné, že ďakujem No vám, chlapci chlapci. to nič. Ďakujem No ja vám, ticho, chlapci. idem sa sústrediť. Takže vietor ide doprava, 13 mil. Vietor? Tam je vietor, že Tam jebe. fúka. No. Vypadni, nekúvaj sa. Moje taktiky. Poj. Piče. Počkaj, neviem, ak sa to, ja neviem, ak sa to strieľa, ty skrúny kokot. Počkaj, ten napič má si ísť prvý. Že ako sa strieľa, nemáš nabité. Možno nemáš nabité. Nabí. Alebo vymeň si zásobník, vieš. Boha, on ho sekne v krížok, nemôže len tak dlho byť. Vystrel chytro. No piče, vydrž, mňa boli chrbať aj kokot z toho. Možno sa možno nevieš nabiť. Vieš. Je to v piči. Aha. To kam zajebal do lesa? To čo hraví? To on čo hrá? Dobre, prehral som. Čo hráme? Prehral som? To kde oddrba? A Ja to som jaký trebol do post lesa. toho má? Dobrý opasok. Do piče, Maťa ťa Čo zajebem. teraz? Post shot? To kde si vydrbal? Kerry. Kerry. Ja zapíšte, som. no. To som ja? No. Prečo mám len že... Že tento listener si preslokal tričko, čo mu to jebe? Že ja ti dám nejaké žlté, jak Tiger to Woods. bude v piči. Už teraz mi je zle. Počkaj, ja to ale jebem. vidím tú jamu, veď kde je tá jama? No však to ako musíš typnúť. A ty potom ideš po tejto, keď ja vystrelím, ideš ty zas? Hej, od ten ďalej. A počkaj. Tu, A možno aj bližšie, možno na tu čo mám nie. mieriť? Že možno tu je... Na čo mám mieriť? Ja neviem, ty príjemaný. I'm so good that I'm so bad. Guarantee I'll be the Ticho, greatest thing you ticho, ever had. kúka. Kámo, dík mu zase. 9 metrov za sekundu doprava. Takže, No boj. ja som bol z fyziky dobrý ako... Teraz čo? Čo sa stalo? To musíš tuto nejak... Na toto musím No, ťuknúť? tam musíš ťukať, ide. On je jebnutý. Aha, to... A teraz čo? No klik. Klik? Musíš to kliknúť a potom podľa toho vetru tuto niekde, pri túto čiaru niekde takto, vieš? Tak ty si robíš... Že ide doprava vietor, tak musíš tu doľava. Tak ty si robíš... Počúvaj, ja to nevolám. Maťo, Ježiš, to si kam jebal? Ja To som si strašne- kam strelil? To, Strašne som sa... po prvom odpale som možno ako... bude... Ježiš, mňa chce... Ideš znovu. Normálne Čo? ťa povedali ti, že si... Bože, to som ja žltý? Nie! To To si prečo ty. idem 2 razy, ja už mám 2 No poj. odpaly? No poj. Boha, to je čo za hru? To si kam dal? Ty si idiot. Nesmejte sa. Aha, pozri sa, tam nie je žiadne písmenko, len No, to. len Vy to. ste dobre tupí. No poj. Klik. Čo robí? O, už musíš čo dvakrát hráme? kliknúť, vieš, Už to dvakrát. viem, už som najlepší. Kdeže to tam ide? Ježiš, ty si Ale dal veď lesa, do to je stromu! jebe. Už by som mohol ísť aj ja, ty kokot. Zas ideš ty to prečo? Lebo ty si asi trafil jamku. Nie. Však ty čím ideš menej krát, tým je to lepšie, vieš. Prečo idem ja? A vidíš jamku, ty A ja prijebaný si už. idem jamku, aha, Ty si pozri. pevka, Poďme na to. A to prečo? Toto ja si... No chlapci, ticho, sústreď sa. Už som strašne dopotený. Už mám mapy, Ja mám mapy jak ja už kokot. som dopotený A strašne. to pre... Lebo tam je teplo a svieti tam slnko, vieš, a mám žlté. A muchy na mňa sadajú. Muchy na mňa isto Dávaj, sadajú. poj. Čo na žltej idú muchy. A prečo nejdem ja? Počkaj. Ticho. Čo teraz? Aha. Ale prečo takú slabú? Veď nebudeme. Počkaj, prečo nejdem ja, ty prijebaný? Zas idem ja. A ty si to asi stratil do oného, do vody, to by bolo super. Daj to ešte raz, continue. To čo má byť? Dúfam, že si to drbol do vody. Kto je ďalej od jamky, ten ide. Aha. Ježiš, mne navracanie, to mi ani nehovor. už som tam. To už trafi... To fakt? Ja som to netrafil, ja som iba niekde Ježiš, bližšie, ja ja som som niekde... v lese Ja som totálne. niekde za stromom, ty prijebaný, držu. Tu aha, to je čo toto napluté? Kde je ten skúrený monitor? To je napluté, tam Ticho, to hľadaj tú biele. jamku, kde je tá jamka prijebaná. Čak tu je... Počúvaj, ja Jaj. to som, čo som... To tu dáš jak nič. Ticho. Poď, a poď! Nice, No. nice! Kdeže to ide, Dobre, letí? to už mám na dva On je vťahy, fakt ty kokot. tupý. Ja to Už si isto bližšie, Dobre, ale už už jem ja. Ticho, tak ja som pekne ďaleko. Ježiš, je teplo. Ticho, aha, tu som ja. Do piče.
Zapravený, string. musí byť upravený, zapravený. Ty kokot, Maťo, je to v piči. No a poď! A poď! A kde som? Ja som to drbol do tej jamy. Ježiš! No, To som kam zajebal? To si... Yes! Do piče! Som v piči! Yes, Maťo! A ideš ty? Yes! Čo? No jasné, že to... A to na kde sme? To čo? No, Ježiš, to je počkaj. pekná pičovina. Fúka, fúka. Teraz fúka. Ježiš, ja som kde si hore za stromom. Teraz začalo fúkať. No poď. Teraz začalo fúkať. To musíš Keď namieriť idem ja. doľava. Však, ale Musíš pred touto počkaj. čiarou. Oho. Jaj, tu sa to vymerávame. 75, No. 58. A ide 13 doprava, tak musíš dať trošku, vieš, čo je za touto čiarou, to ide doprava. A pred touto čiarou je všetko ide doľava. A tu to ide rovno, hej, keď to dám tuto. Nie, toto je, prvá tá čiara To je rýchlosť, sila. Áno. A potom Je tá sila. druhá. A tá druhá je proste či doľava, alebo doprava. tak to je easy, kamarát. No poď. No. Tak to tuto, tak ty. To kde dal? Ale dobre to dal. Si fakt kokot, Dobre Maťo. falš. Ježišmaria. Idem ja. Rest. Ježiš, ty si na kopčeku. Ale 16 doľava, fúka vietor, ty priebaný. Dúfam, že začalo poradne duť vonku. Fú, že už svin, poradne ja neviem. drpe. Že už pršať by mohlo začať ti. Dobre, som v piči, lebo fakt neviem, jak tam dať silno. A ja som už mám 20 rány a už som v lese úplne. To je kokot! To kam kopol? Videl si to? Ja mám za prievodca. Idem ja, lebo som ďalej. Lebo som ďalej, ty drž hubu. Drž hubu teraz. Už mi je teplo strašné. Musím sa aj zasprchovať zas. To čo si dal? To nepôjde. Ježiš, Maťa ťa zajebe. Ešte ideš ty? Yes! Koľko mám? Koľko mám a koľko máš ty? Neviem. Maťo 6. Aha, ja mám 6. A ja mám A ty máš koľko? 5, teraz je 6, výborne. Nie, Je to vyrovnané. toto je piata, nie? Čo Ty robím? máš teraz 5. Ja neviem, či je to, že teraz dáva silné rany, alebo nie, vieš? Ja neviem, či mám na slabú, alebo ja to kurva zistím. Netrafíme tú jamu nikdy, veď to je strašné jama, ale my by sme potrebovali takéto celé, jak je to. No. Jak je tam, vidíte? Ja budem trafať do bazénu, Jak je ten neviem, kruh? pičovín. Jak je ten kruh inak vykosený, takú by som ja potreboval jamu. Alebo aspoň ja nejaký bazénik, taký 15 metrový. A nie toto, jamku jak one. Ježiš. Nie! Prosím! Zas ja! Zasi tam! Bože! Ty kokot! Tečie mi slzy. Čo mám robiť? Však som prehral! 25 eur na zdár. Maestro, starý, čau! Do piče! Otvoríme asi okno, lebo je tu teplo. To je tá gula je akože... Ty! A ty si furt bližšie! Aha! No dúfam, že ide preč. Kam ide? Poď ešte preč. Boli ma hrdlo jak Aj kokot. mňa. Yes! Ticho, nemôžeme takto zhúkať, takto môžeš Počkaj, hrať ešte Kingo, kľudne do treti. koľko mám ja? Mám si... Ježišmarja. Yes, ty už ješ 8. Ale prečo to dáva tak silno? On mi to mal dávať slabšie, kokotko. Tiger Woods, však čo? Naspidovaný. Čo dám? Zajebem, chlapci. To je pičovina. Už že mi aj ideš ty, boha, to čo hráme? To čo hráme, ty hráš sám? To je single player, či čo to je? A ja už chcem ísť, a ja som tu. Nie! Vypadni! Nie! Výborne, ale už si tam pekne blízko. To si jak dal? Už idem ja. Už idem ja. No, už mi je Však navracaný. ja mám o 40 oných popredu. No poj. To máš úplne najľahšiu jamku. Fúka tam? To čo mám teraz? Prečo začalo fúkať zrazu No tam? musíš mať proste začiaru doprava. Ináč Je si pekne piči. trapný. Počkaj. Sem? No proste 16, tak to je dáme tomu, ja neviem, niekoľko stupňov. Tak to musíš dať za tú čiaru doprava. Keď prejde tá druhá, až tá druhá šípka, keď prejde tú čiaru, tak až tam. Chápeš? Nechápeš. No proste prvá je rýchlosť. Ticho. Si dal kam ty priebaný. Nie! To kde ide? To kde hodil? Počúvaj, ja nehrám. To To čo? Kde ideš? Aha. Majster, do teraz rybníka. zažebe. Choď do Dík rybníka. moc. Kde ide? Pozri sa, kde sa zmerala. Čo to je dobré? Čo to je Počúvaj, dobré a no. čo je na tom? No poď. Prečo? No dobre. No poď. Ticho. 8 metrov. 8 metrov za sekundu, to je dosť. To dosť? To čo mám spraviť? To je pekne trapný kokot. Jaký je jebnutý? A co hráme? Jak to mám dať inak? To bude remíza. Paša, mi prvýkrát v živote v golfe niekto remízuje, ty kokot. Nie tak silno! No!
Boha, čo je ty? Priebaný. Počúvaj. No nič. Dneska To sa nedá. Aha, že ide. Tak zaujímavé, že tebe stála Ale ty už si takúto kopci postavila a mne ide na rovine. Maťo, ja som na prvýkrát som bol tu, kde si bol ty a odtedy som hral 7 Ktorú ja mám trafiť? Vidíš tam dve? Nie, henda je tá, kde som ja. To sa nedá trafiť. No, 20. A čo mám 20? Čo? neviem. To sa kde dal? O, no! Čo robím? Čo dal? Chlapci, započil si sa pri tej rane. Tiger Woods. Ideš ty? Ja? Ty? Koľko máš ty? Počkaj, Čo je toto? Čo je toto? 10. rana. Takže ja mám iba jednu. Jak teraz dáš? A nedám, veď ja to neviem dať. Bože môj. Veď čo hrá? Môžeš dať proste slabšiu, aby to neletelo dozadu zas, vieš? To čo robí? Veď ja to neviem ovládať. Si super. Tuto mám trafiť či túto? Čo je toto? To je nasrané. Prečo sa púšťajú jeleňov, keď hráme? Nasral tam jeleň. Nehrám. Nasral tam jeleň. Nasral tam jeleň. Jak mám toto hovno obísť? Toho mám takto obísť? Obísť ho mám. Jak mám to 10 metrov? Dobre, ticho. Ticho teraz, ticho. Poriadne ťukni! Fetuješ! Fetuje! On fakt fetuje. Tak musíš dať silnú do piče asi. A nie vlastne to napíš, lebo fúka vietor a odjebeš do piče. Tak poď. Ticho, už to teraz dám. Teraz je tam. Poď! A paď! No, a čo robí? Chápeš, ale toto? Ideš ty! Ale môj odpaloval 2-kilometrové jamky. Idem ja? Neznášam túto hru. Takže ty si bližšie než ja. 27 pokusov som mal a ty máš 9. Ty koko, a teraz To je čo? fakt famózna hra. Famózna hra. Ježiš, to čo si spravil? To čo je? Kurva! Chlapci! Ja teraz tak na po... Odláhlo sa mi. Prečo mi zastiluješ? Yes! Yes! Bože, rest! Vy, čo ste písali osmičky, choďte do piče, máte bany. Máte bany. Polský. Koko, Polský dobre. golfista. Ja mám polského golfistu. Počkaj, ideme ďalej asi. On isto vypráva po polsky. Ja Ďalšia pierdele. jamka, teraz je kurva, kde? čo je? Musíme ho nájsť, Maťo. Čo musíme u nás? Čak, kde je? Na takto klikni. Počkaj. Nie, ja idem, čakaj. Ticho, veď to pozrieme. To si prečo si to s tým pohýbal? To si môžeš nastaviť. A kde to je? Počúvaj, to nikdy nevyhrám. To sa nikdy nedá toto vyhrať. Ja neviem, kde je tá jamka, ty kokot priebaný. Kde je tá skurná jamka? To je trápna hra. To je v piči, to je... Kokot, ja neviem, koľko bolo metrov odo mňa, vieš? A kde je tá... To kde si trafil? Do vody nie! Prečo to ma nedal do vody? Ježiš, to si mal dať do vody. Maťo ide? Takže ty si bližšie? Ja som bližšie, no však jasné, že som keď som to odpálil. Čo, odpálím aj ja? Nie tam doprav, doľava! Do vody to drbneš! Aha. Drbal som to do vody? Nie, Čo? ideš ty. A čo sa stalo? Čo sa spravil? Počkaj, prečo sa nejde? Čo to je? Rehit? Alebo mulligan? Čo je to mulligan? Čo sa stalo? Budeš odznovu? Alebo mulligan? Čo to je mulligan? Ľudia, čo je mulligan? Mulligan je fakt zlé slovo, to fakt zlé znie. Mulligan je čo? Ježiš, toto je hra. Paťa, ja som ti verila, haha, takže si najlepší v CS, už aj v golfe, pozdrav Maťa. Hovno. Paťa ťa zdraví. Ahoj, Paťa, ale ja ešte to otočím. Ja viem, ja ho poznám. Hej? Nie, poznáš. Čo kurva teraz? Bojnic je, že? Čo ja viem, odkiaľ je? V Prievidze, kde si. Dobre! Ticho. A čo je mulligan? Rehit. Čo je mulligan? Voda! Voda! Počkaj. Voda! Musíme majstra prepísať, že on je v topke, ty kokot. Do piče. 14 rokov fyziky, chlapci, ale toto som ešte nezažil. Takúto primitívnu hru som ešte nezažil. Do vody som to drbol, viete? Do vody padla gula. 25, kam ideš teraz? Dobrá hra, fakt. Fakt je to na úrovni hra. Bam. Dobre, ideme na to. Keď meníš karty na Magic Game, tak to je mulligan. Meníš karty. Dáš rehit, ideš znovu? Ale daj mi rehit. Daj rehit. To sme alebo ty? Však ja som žltý. To je trapná hra. Kde zas fúka? Fúka doprava, poj. Ty kokotko, to bola dobrá rana a kokot. Kde tam ide?
Predstav si, by si to dal na prvýkrát, ja by som ťa zajebal. Ježiš, to by bolo krásne. To znamená, aha, poď. Kde ide? Potúvaj sa, prosím. No ja jej pokotúlam. Som bližšie. Nie, ty si bližšie, ty kokotko. Aha, ty si tu? To jak to? Maťa ťa A zajebem. že ostala 2 cm od vody, bože! Čo plus... Výborne. To bolo čo za hit? Dobre, Do piesku. Tam, do piesku. Dobre, super. Som Idem piči, ja? prehral som. Ideš Nie, ty? ja idem. Ježišmarja, ty si bližšie furt. Výborne! Z piesku Toto je dobre. výborná pozícia. Toto je palebná pozícia pre kanoniera. Poď a poď! Spins. Choď preč. Kotulej Ideš se, ty? Ideš ty? Ukáž? Kotulej se, kotulej! Ešte do... Nie! Ticho, nehúkaj. Nehúkam. Kde som? Ideš ty. Jo! A poď, kama. Ideš na spoveď. No! Pán To ministrant, máš tu? prosím To vás, máš tu? zbavte ma hriechu. Čo robí? Kúkal som sa na vlastnú ségru. Ticho! Počkaj, fúka tam. Prečo fúka? 16. Ono tu skáče z 11 na 16? Aha, 17, tak viete, idem ja a je tu Katrina Tornádo, točí sa to hen tam v boku. Ale ide on aj bez vetrie, na rovinke, neznášam túto hru. Ja som smedný, drž piču, boj. Všade Poliaci sú za... Kdeže to? Nečakám, Počkaj, musím čakať. A 8, teraz! Využij to, Maťo. Nenapravuj sa! Yes! Moco, do vody, Yes! To som kurva presne potreboval. Z piesku je to dobré, Maťo, z piesku je to dobré odpálať, ukáž? To deje! Rest 150 dní plight po nociach a Maťo... Áno, presne jasné, tak. po nociach. Zase idem ja. Zase ideš ty, dobre. Zase idem ja. Koľko máš stredol? 6? Ja mám 4. Kam si dal? Ty kokotko. Travu! To je trapná hra! Idem ja. Ah. Uhni. Idem ja. 12, musíme si počkať. Že Maťo, cvičíš? Nie, necvičím. Ja necvičím. Že Maťo, cvičíš? No tak teraz si mi totálne oddrbal psychiku, aby si vedel. Teraz som mu hotový. No, ideš mi ja. Ty koko, no poď! Poď Maťo, teraz ak to nedáš na túto ranu, tak si asi prehral. No ja si to dám. No poď. To kde Drží fúka palce. zas? A to teraz mi už je jedno, či... Toto začnem hrať online, ľudia, ja budem profík v tejto hre, to ti hovorím. A poď. Ja neviem, či tvoj je besilík, on si píka estrogen. On sa nenajedol! Ja nehrám s takýmto podvyživeným bastardom, on nemá ani triceps. Vidíš, akú má ruku? No. Čakám Jak na ja. perlakče, ako on je biceps. No poď, jak ja. To bola cieľná ako koristo. No daj ho tam už! Nie! Čo si kokot? Bože! Ja sa musím ísť do sprchovať, kde tu máš sprchu? Chytro musím ísť do sprchy. To čo si dal? To je jeblá hra. To je jeblá hra. Chlapci, tak vám poviem. Nedal ju! On ju nedal. Kamarátko, ideš na spoveď a budeš nás spovedať z našich všetkých hriechov. Ľudia, všetci, čo vás trápi, napíšte na Twitter alebo retweetnite rest poveret na mňa hriechy, ktoré Maťo sa bude spovedať. Všetci, ďakujem. Alebo piču, subscriberi. Ty koku, no poj Maťo. Ale ešte dáme možno, vieš, 5 jam dáme možno. Niečo, ježišmarja, to je jeba. Ja mám koľko? Plus 10, ty máš 5 plus 5, to čo? Neviem, čo to znamená, ale vieš, možno si ešte, možno vyhrávaš ty. Jasné, vyhrávam ja, keď mám bábu ženskú, mám na miesto golfistu. Pokračujeme? Dokedy to pokračuje, ľudia? Dokedy to pokračuje, ja neviem. Ježiš, mne je strašne ťažko, vieš, ak ma hlava bolí? Kde je tá jama? Crystal Pines, diera 3, je to 408 yardov. To je úplne za tým kopcom. To je úplne niekde asi, Chlapci, toto asi je tam hrozné. niekde. Ja neviem, ale možno to bude tu niekde dole, ty kokot asi, že? Myslíš? Do piče, napravte si webku, je vám vidno polku hlavy? Vyššie to daj. My máme iba polku hlavy, kamarát. No. Polku nám zobralo voľko. A? Ale prečo sa nebude hrať ten Mortal Kombat, to by bolo lepšie. No ja ti dám lepšie. Lebo sa vyplakal. Povedal, že... Hraj! Čakaj. Povedal, že nebude hrať so mnou Mortal Kombat, keď ja to viem hrať, že isto by išiel na spoveď, tam ísť nemôže. Že povedal, že máme ísť hrať golf, o to, že kto pôjde na spoveď. Hovorím, že OK, tak ideme nakoniec golf hrať. A Po pozri vlajku, sa. Maťo? Čo po jakú vlajku? Však ale vidím, kde je tá vlajka? Kde je tá vlajka?
Nie! To som dal doprava, kde si do piče dohovor, mačo! Comeback is real! Tak to som, ježiš. To kam to zajebal? Ideš ty, dobre, ono to uznalo túto ránu, že som za stromom. Počkaj, ale ty si bol už bližšie. To je to. Čo? A to ja mám kde na čo? Maťo, keď si blízko pri tej jamke, nedávaj slabú, musíš to natiahnuť, dobre kamarát? Musíš to natiahnuť až na tú červenú vlajku, čo ti ukazuje na tom. Aha! Aha! Fuj, ty mne je horko, Maťo, ja kokot. Počkaj, ale ja ešte vôbec neviem, kde je tá jama, Ani vieš? ja, ty priebaný, poprvom odtale zistíme. Kde fúkajem, tam. Boj. No to pôjde doprava, lala kokot. Kam si dal do vody, do jazera? Nie, to musí... To si mal ako dobre, ty kokot. Dobrá rána, dúfam, že je tam, kde si ja. Kokot. Dúfam, že je tam, kde No si... jasné, že neviem. A to kde? A to kam mám ísť mi povedz, Maťo? Maťo, kam mám ísť? Neviem, točí sa mi strašne hlava. Že keď máš špater, si na gríne, to čo on, Nič. ty čo o čom vyprávaš, Nič. veď ja to neviem ani prečítať, nie ešte aby som tomu rozumel. Tak tam máš vajočku, keď sa naprahuješ, že si akú silnú máš dať. Skús použiť aj hlavu miesto bicáka, počuješ? Ja mám štvorciferné IQ, ale v živote som nehral golf, jak to mám vedieť? Ty kokot, nie zle. Dobre som to dal? Čiže som možno išiel si bližšie? bližšie. Hej, no, tak to uvidíš. Teraz idem 40 krát, ja ty kokot. Bodaj by, ešte 15 krát môžeš ísť. Ale už viem jamku aspoň, ty kokotko. Kde je? Tam To je jamka? Hej, Ježiš, navracania, ja som kde, prosím ťa, s tú moju gulu? vietor, čakám na vietor. Nečakaj na vietor! Drž piču! No. Toto je ťažké, toto musím vyhrať ja. Kokotko vo FIFA si ma rozjebal, tu ideš do piče, ty. Takúto kokotinu som si dal plné. Aha. To je dobrá. BOOM! Čo? Do vody! Yes! Yes! Zajebem! Yes! Musím dať rehit, chápeš? Ukáž, čo chceš. Rehit. Dobre. Takže ja mám koľko? 5 a ty máš 2. Hej, a potom ideš. Nie, akých 5, dávaj. Ja mám 17, ty kokot, ty máš 7, čo ide, ja mám... Ale hitov, O ty 10 si ráno, ja. máš len raz strelil a ja už 5. A som ešte furt tu, kde si v piči, chápeš? Ale... Ty kota musí byť dobrá. Musím byť bližšie už teraz. Ty kokot! Čo ti je, to bolo strašne ťažké. Dúfam, že jeden z tých rýchlo bude, že riešili sa s chlapcom. Čo ti jebe? To kde som? On je na stene! Ja hrám za pavúka! Dobre. A kde je tá jama? Kde je tá jama? Tu to dám vzadu. Ja hrám za pavúka, on chodí po stene. No pohoj. Dobre, ja hrám za pavúka. Ja nemôžem hrať za pavúka, chápeš? Elis tu beha z volka. No pohoj. Tuto? No. Tak keď to zo steny odpáli, tak je fakt killer. Fakt mu kúpim pivo, keď to odpáli zo steny, lebo ja som na No stene pohoj, práve no teraz pohoj, no pohoj. som sa prilepil na oný. Na mrakodrap. Počúvaj, fakt toto je... Vidíš to? Toto si niekedy videl? Ale ty si Tiger Woods, ty kokot. Však oni kde hrajú? Veď oni kde hrajú? Veď včera... Ty si vybral túto mapu jebnutú, Alpsku, poj. Ty si to vybral, A ty čo, si... poj. Dobre, v poriadku. Ide sa doprava. To kde dal? Poukáž prosím, nie do vody, nie do vody. A, rehit kamarát. Daj mi to ešte raz. Maťo IQ 00001. Ja mám štvorciferné IQ, kamarát. To sa nebavme. A ja? Môžeme si ísť kľudne zmerať na niečo. Tak strašne, my sme titáni proste, ja Lebo ja som si to dával merať pred mesiacom a kľudne môžeme ísť. A kto bude mať väčšie? Ja som bola téma, že Ja to lásko, merá môžeme zhorela sa- normálne. Tá bola Môžeme pič. sa aj o tom povyprávať, kľudne celá skon. Do piče. to Povedz si kde som najväčší dal. číslo, ako poznáte, ale aj za sekundu som toľko číslo povedal, že tá mašina bola piči z toho. Čo mám dať? Veď... No poj. Z kopca je to halus. Kokos. Musíš tak asi namieriť. On je jebnutý, videl si, kde to trafil? Víš, asi... Ja nemôžem hrať zo scény. Ja by som odpálil nie takto, lebo proste chápeš. To je krivo a ide to sem rovno, takže dal by som to doprava za tú čiaru jebanú. Nehaj ma, idem ja. No poj. piče, Ja by som dal jak- doprava za tú čiaru skurvenú. Jak to mám Lebo si odjebať? kurva na scéne, chápeš? Poj. No, tak. No. Ešte trošku viac. Tak je to vidieť, pekné. som ti Kde povedal. ideš? Dobre, Tomáš. Si bližšie než ja, ty pička, To decka. nie. Drbol som to do vody, chápeš? Idem ja. Ježiš, ty si Aha. No, aha, ty si tu, ty kokotko. Ale ja mám, chápeš, že už mám 6 strel a ty... Ale ja som mal na hentej 20 pred tým jamku, však...
Tak ty si dobre jebnutý. Ty to jak dobre hráš. Ty si jebnutý, bola náhoda, ako lebo To my jak tam vietor. dobre hráš. Však som mal na sedmičke vietor, ty priebaný. Boha, ja túto hru nenávidím. Na sedmičke som mal vietor. Nenávidieť hlavy, daj to Poď. trochu nižšie. No do piče, dobre to je. Nepotrebuješ ani vidieť do hlavy. Do hlavu, no vidia to. Toto dáš isto. Ja to neviem absolútne hrať, ja som furt tomu Ježišmarja, nepokopil, no tejto poď. kokotine. Jak mám dať silnú, ty kok? Ako mám dať teraz silnú? Jak si dal ty? Ja som Kurva, dal ťa tak nesledoval. polovičnú maximálne. Ja som ťa kurva nesledoval do piče. Nedaj moc slabo, lebo budeš na tej travy vyjebanej a odtiaľ to sa teda lepšie, vieš? Ja dám slabšiu radšej. No to je jedno. My sme zase silnejší, trošku. Kde to dáš? Kam strelil? A dobre, ty kokocko. Ale Dobre, nechoď ty- hen tam dole, idem dobre, ty ja som pičenka. ďalej. Koko dáde sa zaskotula. Yes! Poď do piče Ježi! Čo to je kokočina? Dobre si mi je po tých sluchátkach. Ja nenávidím túto hru priebanú. No jasné, že ide Maťo. Maťko, ideš? Jasné, že ide Maťo. No, poď. Kde to ide? Doprava? Hovoril na červenú onu, to dávať. Nie, ešte nie, Ja- ešte furt som není v tej... Ja v tej Ešte- zóne. Áno, 16, jak začalo fúčať zas priebanou. Katrina je späť. Katrina je späť, lebo ide Maťo. Jasné, 600 že... webkových 20? 18? Nikdy nefúkalo 18. Vždycky len tak pofúkuje. Čau, čau, starý. Ticho, Tak on ticho. zmeral, tak čaute. No poď, to musíš dať. Ty kokotko, to bola dobrá rána jak kokot. To nebola dobrá Čo ty? rána! Aha, piesku. A čo? Ja ho jebem celý piesok. Ideš ty. Ježiš. Ty to hráš dobré ako kokot, nie je z toho zle. Bože, ja som dobrý. Ty si jebnutý. Ja nenávidím túto hru. Choď dole, ešte. No jasné, To tvoja... kam? Ja, Ty máš dobre. magnetovú gulu, chápeš? Magnetovú, že? Hej, Do jamy. priťahuje to. To kde som? Dobre, ja to Však toto máš najľahšiu No, jamku. ty si dobrý kokot. Najľahšiu. Najľahšiu, ja by som dal na plný odpal úplne doprava. Ja sa naserem a odjebem to preč a idem do pičov tamto. Nebudem boj. tu hrať. Kokot. A to by aj padol monitor, ty kokot. Drž hubu, ticho. Kurva, mne je také horko, Maťo, ja mám machule ako kokot. Ja som strašne do počutia. Ja, to je strašné teplo. Ja musím ísť do sprchy. Do piči, mali by sme klikovať, po každej netrafení jamku. Tak to by som išiel do piče. Nie, ticho. No pohoj. To kde fúka? Priebaná hra. Jebnutá skurviacka. To zas kde ujebe? Aha, nevaj sa, kde to ujebe. Ty No to je kokot, pozri sa, kde to ujebe. Do piče, ja nemám cit. Proste, Ja nemám cit. lebo ty, však ty keď máš skalu miesto ruky, ty kokot, bandasku ja Idem ja uhní, veď ja som na piči, ja som v piči. To ešte kutula? Hej, veď ona nepozná zastavenie. Nie, moja ide bez limitu, ona nepozná limit. Koľko tam máš? Drž hubu 20. 8 strel? Tu máš 8, že tu mám aj ja, ty prijebaný kokot. Teraz si tam, kde ja? Ty jebnutý. Pekná pičovina. Ale ty nevieš, že predtým Janku som ja išiel 20 krát a ty 3? Ja som úplne totálnej piči, nevidíš? Ja neznášam túto hru a... Aha! A je to- A čo teraz? Ešte ticho. Maťo, ty kokos, keď máš pad, neviem to prečítať, tak máš vláčku. Keď sa naprahuješ, že akú silu máš dať, skús použiť, choď do piče. Dobre. No boj. Neviem. Tak ja to dám po tú vlajočku, dobre? Po tú červenú vlajočku to dám, uvidíme, kde to pôjde. Isto to trafí od tohto stromu a pôjde to desi do Mexika. Milan Miloš. Možno aj mne, Tak ty. teraz nie, počkaj. Milan, A mne volal? Cerus. Čo chceš? A kde si? Kde si? A kde si? Kokot, ja som... Však mi volal sklírka, povedz. Pred restom? Ja hrám golf, idem za tebu. No, golf, idem ale von už. Dobre? Vydrž sekundu. Čau. To kde som dal? To Ty kde som kokot. dal? Povedal ty Milan, ľudia, hneď sme tu. Krátka pauza, 30 sekundová. Maria. To piče, je horúra, kokot. 20 sekúnd. Boha. Nemám peniaze. Nemám kľúče od auta. Hovorím mu, že hrám golf, on že čo ti jebe, čo hráš?
No chytro do piče, potrebuješ, nech to prejmem a idem do piče. Potrebujem ísť preč. Chlapci, ideme späť? Ešte mám 10 minút, tak máme poslednú jamku a idem do piče. Ježiš. Krista Boha. Toto bude úplne jednoduché, do piče. Chlapci, tak sa teraz sem ty kokot. Kamarátko. 4 jamky. Jak pán. Tady som šiel do kúra. Piče vyjebanej. Si bol v tej čapici. Hej, ja mám v piči. Nejde zvuk. Na čo ojebávate? Na čo ojebávate? Vyjebaná kokodina. Nebol to Adamec? Nerozumiem. Jaký Adamec? Jakže nejde zvuk, je ti jasné, že ide. Na čo ojebávaš, kámo? Na čo ojebávaš, tak to pozrieme. Kde to je? Nebol to Adamec? Ide! Nerozumiem. Ojebávači, zhoríte v pekle. No? 201? No? No. Čau. Na. Jakže nejde zvuk, choďte do piče, jasné, že ide. Pozri, mal by som vám tú klembu, počkaj, pozriem to. Počkaj, dohrám tú jamku, vlastne to je ďalšia, posledná máte pred nami. Ideš do piče. Neviem, kde to môže byť, koko. A idem ti desinu. Neviem, či mám. Áno, ideš. Musíme to pozrieť, do piče. A to si mal kedy doniesť dneska? Hej, jebnutý. Jaký by to bolo, keby si ja naobjednával kokotina jednému peniaze? To je to isté. So bad, I'm so good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you've ever had. Ja? Však ale to je jebnutý? Dobre, mám ho v piči. Ježiš, mi je zle, ja sa fakt vygrsám na zem z toho idiota. Chytro to bude odpáliť, ja už musím ísť. Ja mám len samú kahol, ale jedno balenie. Jebať na to. To je nič na deň, ešte na piču. Nie. Čo? Originál song, čo má rec hymnu? Nerozumiem ktorú, kámo, neviem ktorú. Dobre, ak je to ďaleko. 269 yardov. To je jednoduché, kokot. Neviem kde. Takto. Full je 247. Áno, to je 200, aha. Kamarátku, vyhral som. Na jednu to dám. Milan to dojebal. A si predstav, ja som si takto objednal pre chalanov. On je úplný kokot. Nič nie za 3 kg. Za Aha, 300 euro. Čo? Čo to je bol? Čo som kde dal? Čo to je za pičovinu skurvenú? Cyber, čau starý. Máme sa popiči a ty jak? Rehit, ale kam to kurva jeblo? To je pekný ojeb. Nefúka vietor dozadu, dobre? A preto si ja som objednal za 300 euro alebo A nezdvihal by som mu telefón, ja by som mu nezdvihal A telefón. kam som to dal, ty prijebaný? Choď do piče, dohovor. Dobre. No, Je to v čo- piči, ľudia. Čo je? Milan nás ojebal, ak vám... Neukludnilo, čo chceš, chytro. Ale dokedy to môže zohnať? Lebo ja to potrebujem dneska aj Milan, my sme sa dohodli, ty si jebo. No tak ty si jebnutý. No. No a kde si? To je jedno. Môže byť aj to. Dobre, môže byť aj to. Vieš čo, ty budeš za hodinu budeš v Trenčíne? Ja som za hodinu v Trenčíne, ja si preto prídem. Či kde budeš? No, dobre, tak... No. Čo? Dobre, za hodinu ti budem volať, ja budem v Trenčíne, za hodinu a pol. Prosím ťa, nech jeden z hriechov, páčia sa mi kňazi a posilujem preto, aby som sa im páčil.
Je kokot jebnutý, že daj mu Ste ban. narušený idioti. Keby som tam povedal, tak mám pravdu. Ty kokot. Predstav si, že by som povedal, že ja sa nechcem zbierať, že som sa len chcel vidieť o samote. On sa ma... Ty On sa ma opýta, že kde kokot. pracujete? A ja hovorím, že v štátnej správe, vieš. A on Čo ti jebe? tak vy máte takúto prácu a vy toto robíte a že no Že a... ste prešli psychotestami. Jak Čo ste prešli ti jebe, to mi hovorím, psychotestami? čo? No a? Ja mám Dal 4 som rany, ich. ja som tam nedy, takže pohni. A kde to mám dať? No, Mám dojebanú náladu úplne. Ale Odjebal mi to chalan jeden. Odjebal mi to. ježiš ty To kde letí? kokotko, že to si dal dobre Do a stromov, kokot. ty kokot. Do stromov jebe, jak si... Tam. Jason! Dobre, no, jasné, že je hit. Trapas, fakt trapas táto hra. No, bože. Inak koľko má nejaký admin na Twitchi? Grac. A čo chcel? Si vedľa mňa, ale ber to tak. To v píče, to jak nevypúkalo dozadu vietor, chápeš? To Kateňa prišla. Ja som bližšie, ty kokot, to ani nechápem, jak je to Ty si možné. ďalej, keď ideš. Nie bližšie. Ideš Aha, ďalej, tak... tu je pred nami, ale ja Aha. uvidím, ty kokotko. To kde si, v jakej bažine? Ježiš, Izro to musím je ísť, v lebo ja píči. vygrcam sa na zem, fakt. Ježiš, to som kam strelil. Do pieskoviska? Aha. Ty si... Čo si kokot? Ježiš, ty to jak vieš To som hrať? kam dal, ty šťastný kokot. To hráme Aha, CS-ko, ty. či čo? Ty to hráš lepšie než CS-ko, ty kokot. A to čo, jak si dal? Kdeže to ja mám tak dať? To ja Kde? prejebem jak Ale dávaj, to dal jak nič. Však ja viem, že si to dal jak nič. Ty kokotko skurvený. Ty si ešte bližšie na to zabudni. Stoj! Aha, moja sa kotúra, ale Poj, tvoja, poj, ty máš magnetku. Ale Ty kokot. nevidí tam hlavy, absolútne, daj to trochu Aj nižšie. chodí do piče s hlavami, ja čo som naše hlavy, vidíte golf, kurva, toto ide, Aha, nie? ty si ďalej, perfektné. Ježiš, ty kokotko. To kde som za... Chlás, teraz kľud. Ty koko, tak ja mám o 12 pokusov viac než ty. Jo! 100-metrový Tiger kurva Woods. Jak sa volá? Alan Wake? Alan Wake! Serus, ako sa máme, čo sa stalo Maťovi? Nič, kámo. To je Dojebal biznis. kokot. Máme proste jedného čava, ktorý nosí veci a boli naobjednávané za nejaké peniaze a on ich nedonesol. Vyjebal sa na to, chápeš? Tak bol za lesníka proste. Bože môj, no poď, to musíš dať. Tak ja mám o 14 hitov viac než ty. To je- O 14 odpalov Však viac som než ťa ty. odjebal, jak žebráka. Ja som v totálnej piči. Koľko chýba Som toho? fakt nečakal toto. Ľudia, koľko býva jamok? Sme v 5. Koľko to máva? Nevieš? Neviem. A koľko máš, 15 minút máš? 20. No, tak to dohráme už. 14 rokov golfu, to čo bolo na 2 rany, aj rozbiete stoličku. Ja sa rozjebem. Pri mortále, Ja sa že rozjebem. Vacban. Dal som to jak nič. Že hrá sa na 18 jamiek, ste asi pri štvrtej. Nie, nehrá sa na 18, aká pičovina. To je pekná kokotina, lebo ja by som to 18? ešte dobehol na tých Ale 10 to asi. Na tých 10 jamkách by som Nedobehol. dobehol. Hej. No? Ty si jebnutý Milan, boha, za hodinu si zavolá, dobre? On ti chce vyfajčiť kokot asi. No, počúvaš, že mi chceš vyfajčiť kokot? Čau. On je jebnutý. Čo ti povedal? Neviem, dávaj. Čo ti povedal, to som počuť. Že tak si bliakaj po tých svojich rezňoch. Odpaluj to. Po jakých rezňoch, Neviem. jak v base. Kde je tá gulka, čakaj, hľadám tú gulku, kde je ty priebaný. Na jakú gulku? Jamku priebaný. Do lesa! Ale- Lebo ma hypnotizuješ ty priebaný! Počúvaj. Jeble hnusné oči, Ak po hnusné. slepiačky išiel, tak už si to vyhral, lebo ja mám o 15, Ja viem, o však 15 ale- jamiek piči. Ale ideš. To O som 15 bližšie? jamiek si v piči. Som teda v piči, takže... Ježiš Maria. Hej, dostal si sub, kámo, dík za sap, neviem, kto to bol. Linkut, starý, dík za resub. To si kam jebol, ty kokot. Ty zaráš na... To si kam jebol, Šerhan Ksenin, ty kokot. Ty si myslel, že niekto vráti bumerang, alebo čo? Idem, ja som si jemnutý, to Že Maťo má napíšu Ona sa stoličku. furt kotúla, ty... Však on sa furt Že díva. Maťo má napíšu stoličku, preto prehráva. Hej, jasné, že mám. Ona sa furt kotúla, či čo sa stalo? Čo kurva sa ten obraz? Dúfam, že to seklo a celé sa to vynuluje. Ježiš, ty choď do Dúfam, piče. že áno. Dúfam, že áno. Že to musíme dať ešte raz. Seka ten obraz vyjebaný, čo sa s tým stalo? Čo to kurva? Že Maťo. Čo jaký? Maťo. Neznášam túto... Dobre, zaseklo za to. Čo mám kurva spraviť? To je pozri, hej. Že Maťo hrá The Forest. No, ja viem.
Nejde o prežitie, Čo mám vieš? kurva spraviť, prečo to nejde? To je super. Možno sa ešte furt kotúla. To je Možno jedno. sa ešte furt kotúla. Je to možné pri mojej loptičke, ja mám Myslíš? fakt záľudnú loptu. Maťo, ty si tak slabý, že sa tá hra normálne to vzdala s tebou. Čo mám kurva spraviť? Jak dám... Ešte sa kotúla tá loptička, ti hovorím, a Dobre, nadskakuje na kameňoch. Počkaj, máš Tak iba preto sekund. takto seka. Ale ona sa na valavina ide asi, keď sa... Ticho? Ale veter ide. Veter sa hýbe, aha. Vietor ide stále, fúči. Bože, že Maťo vyhral. Presne tak. No jasné. Chlapci, ako prepáčte, kto mi veril, ale toto som fakt nečakal. Je to fakt piči táto hra. Ja to nechápem, jak som ma To takto mohol rozjebať. Kde sme? Čo sme? Čo hráme? Už? Čo mám kurva Nie sú nervy. spraviť? Pri golfe? Nie sú, jasné, že sú nervy pri golfe. Ja bych sa rozbal to palice, keď by niekde vonku. A ja by som ti takú Ježiš. po zuboch by som ti takú Čo mám, drbol kurva? z otočky, jak oni. Rehit? Ja sú ho s tým oným, s tým, čo má v ruke. Tú pičovinu, tú jeho šalu. Rehit. Regit. Rehit. Kres Esvin, áno. Ľudia, takže... No nič, že som vyhral, ty kokot. To ešte neviem, to ešte... Čo? No vyhral som. To bol pičovina, na 5 jamkách, hrám ja som na 10, ešte 5 je pred Aha, nami. tak Čo? nič. Nejaká pičovina. To nič proste prehral, ale ešte si môžeme dať do tým ale komber, ak si No to je dobrá pičovina, A to je dobrá jaká nevýhoda, ty pičovina, kokot. to je dobrá pičovina, proste si prehral. Ale počkaj, dá sa pokračovať v hre. No tak, ešte máme, no ale to je na kokot, aj tak som to odjebal. Dostal si vás easy, hej, motherfucker, jak píšeš. Nie, proste, veď sa má tak, ľudia, že mali sme nemenovanú akciu, mali sme skurvenú akciu, že ideme na spoveď. Budeme sa spovedať z hriechov. Len Maťo pozná okolitých farárov, takže nemôže Lebo ísť sem, ja- musíme ísť do dediny. Ja vám to poviem takto, že ja verím v Boha a nehambím sa za to. Chodím do kostola napríklad a chodím aj na spoveď. Ale- A ja tam nemôžem za tým človekom prísť a klamať ho. povedať mu, Jasné, že. obzerám si moju sestru v kúpelke, keď ja Jasné, že nevinný môžeš. človek najlepší na svete. Však jasné, že môžeš. Ja to nemôžem spraviť a to by Jas- zistili moji rodičia a išli Kamarátko, odpálili ja ti ma hovorím, na kraj to sveta, video- ale nie je dobre tu. to video nedám ani na No, Facebook. nedáš ho nikde. To by som išiel. Že by to bolo len medzi nami. Iba že to zvuk najlepšie. tam nahrám. Ty A kokotko. môj hlas? Ale A čo si kokot. mám, zachrypnúť mám? Tak zachrypne, budem škriekať. Je to celý čas jedno. zachrypnem. Proste a pôjdeme niekam do dediny? Ja to nemôžem toto A 10 spraviť. riechov môžeš. Proste mňa 10 vydedia riechov, a ja... kamarát, ideš do Mňa piče. vydedia, to ja si nemôžem dovoliť, že ich ma vydedili. 10 riechov. Dojde. Kto to je? Žuťak si ty, poj. 10 riechov, to je nič. Máte nevadí, že si šikovaný v ženskej väznici? V ženskej väznici, nevadí mi to. To si kam dal, ty kokotko? Ja neviem, kde to zasa tých chodí, kde si. To ako do piče. Na. Bože môj. Si piči proste, že mňa videdia. No, Žiadny zvuk, bude video. Idem ja. to asi nebude. Tak ty si kokotko bližšie, ty prijebaný. Však keď som to odpálil, ty si do trantárie, tak čo? Kde som, koľko som ja metrov by som musel vedieť? 149. To som v piči a kokodisto. Ja nevidím tu jamku ani ty prijebaný, vieš? A som v strome. Dobre? Som v strome alebo v rieke. To je pičovina. To je najprijebanejšia mapa na svete. Respodovala som vás odohraté, máte chudák, hej, 120 minút. Keď sme to nastavali na streame, aby sme one. Čak čo ti jebe? Už dneska to bolo pustené minimálne hodinu predtým, jak som one. Tak ja idem, hej? Tak ty si furt bližšie, ty A čiže prijebaný. tak ja Neviem, kde je ty kokot, som v skurvených Vraj. stromoch. Ja mám furo 15 pokusov. Tak ja od 13 jamiek prehrávam. No, ja som to A ja neviem, kam mám istý prijebaný. Ty to nechápeš? Som to dotrpal. Kde je tá skurvená jamka, ľudia? Nehovorte mu nič. To je ešte za pičovinu. To je trápna hra, fakt, co to je, no ježiš. Dobre, som v piči niekde, v skurvenej, vyjebanej. Není som to nešiel na opačnú stranu, som to nekopol. To je pičovina. A, som bližšie? Ideš, no poď. To ľudia takto brzgala tá moja stolička, keď som na nej hrával, to chodí do piče. Aby som... Tam je. Ty si kokotko, ty už vidíš? Ty už vidíš? Dívajte to ľudia. To kde si dal? Presne, ty prijebaný. A, no, Jasné, do že piesku. do Ježiš, to je jeba. Že tá hra sekla, lebo nechcel vidieť, ako Maťo dostane 10-0, ale Maťo stále môžeš vyhrať, ak nie, prehral som 50 €. To už si prehral, to nie. Odpust mi to. Tak prečo ty si bližšie než ja, ty prijebaný. Toto je les. Ukáž?
Ty kokot. Ty to hráš lepšie než CS-ko, ja to... Jebeš, jak som v piesku, ty Ale priebaný. ja som kde? Ja som v asfalte? Ty si kokot. Ty si, bože. No a ty, ja som v piesku, ty kokot, ty si na tráve, priebaný. To kde? Čo? Že to si len ako... A zasa kotúla, Ty vyplakávaš jak Chod, kokot a chod, pritom si dal chod. strašne dobre. A teraz mám čo... By si takú najebala tie reči. Aha, dobre. Idem asi ja. 40 odpalov budem mať, vieš, na jednej. A ona sa kotúla! To je pičovina! A stále! Ideš ty? Ideš ty, kokotko? No poj. Jaké ticho chvíľku bolo, že? Normálne mi prestalo srdce byť. Ale ty si bližšie, ty kokotko, ja som furt ďalej. To kde som? To kde je? Povieš mi? Čo ju nevidím dierku, ty kokot? Je tu, je predo mnou. Taký to ma porazil! Taký to ma rozjebal. Nie! Prijebaná lopta! Lebo ja budem v rysovej, ty kokot, ideš ty. No, vyhral si ty kokotko. Že vyhral si, lebo ja mám o 25 odpalov viac, ty idiot. Že som dal toto? Môže byť. Ježiš, Vlastne, takýto ja hrám. to nie. Takýto ma porazil. Odpravujem sa vám ľudia, ale fakt toto som nečakal. Proste, keby to je v stavkovej kancelárii a dajú na teba, koľko by bol na mňa kurz? 1%? Na teba 500 miliónov a na mňa 0,01 a predsa som to prejebal. Ešte som to neprejebal! Fúr je to tam, vieš. Počkaj, ja idem! Však ja som Maťo žltý, nevidíš? Žltý, začínaš, no. To čo je? A hen tam vidím ho, aha. Ja mám, okoľko som teraz pre teba, okoľko jamiek? Á, o 30. Čo ti jebe, ja som dobrý jak kokot. To si kam stredil, ty prijebaný. Na tej jamke sme ešte ani není, ty kokot. A ja v ďalšom kole, ty prijebaný. Ty sa chcel obehnúť. Ty prijebaný, ale si bližšie než ja, aj tak? Takže pohoda. Ty kokot, to som dal dobre asi, že? Dobre, ako... Ježiš! A na tebe som zasmial? To kam som stredil, ty prijebaný dohovor? Fúr si podľa mňa Počkaj, možno do kotúla. Fúr si že do kotúla, kde sa chceš kotúlať? Ja som bližšie než ty. Ty kokot. Čo som hovoril? Chlapci, toto neznášam túto hru. Trápna. To je ďaleko presne. Ja čo neviem, Aha. aj som to trafil, nie? No. Že no. Ja sa vyvracam, takto sa dojebal dnesný večer. Tak to sa, jaký bol pekný, Taký že? večer krásny to bol. Prejebal si iba lolko, Vlastne idem ja. nebol, Si prejebal bližšie, som ty lolko. priebaný, ty si tu, aha. Taký krásny večer to mohol byť a pozri čo sa stalo. Ešte, že idem von preč, lebo ma vystre. Celé sa to dokurvilo všetko. Ty kokot, prešla okolo! A šmíka sa do piče, pozri sa. To kam ide ty kokot? Do Rákosia. Aj. Idem ja? Lebo si bližšie? Áno. A čo to je? Čo mi to zmení? Čo? Prestaň. To jaký náprach dal? Aha. Čo ti jebe? Videl... Čo tak najebem? To bolo čo? Tyčka? To sa dá v golfe spraviť? Prečo mi ťa o tú palicu jebnú? Iš, to je kokot. Iš, to je jeblington. To si dal V poriadku. Som za kokota ja. Neviem to hrať. Čo ti jebe, toto bolo ale čo? Klik! Bú! Maťo, nie, prosím! Yes! Yes! Boha to jeba. Idem ja som ďalej 100%. Nie, to je teraz... No a- ideš ty, fakt? No ukáž sa. Koľko máš ty? 5, ja mám 4. Nemalo to platiť! Ale ty vyhráš. Na koľko si dal? Ty dal na 6. No. Nie, na 5. Na 26 a ty máš 15. Ja prehrám o 11 odpalov. To kde sme? To, o čom je táto hra? To kde som sa takto rozkokotil? Na akej jamke? Na tej prvej, kde sme Na to tej prvej, dojebali, že? že som mal tiež milión. Ježiš, to je kokot. Výhra ďalšia! Si kokot, Maťo. Je mi to ľúto. Proste lepšie vyhráva. Dobre. A vieš, čo by to bolo Mortal Kombat? Tam by to bolo proste, že Lakia tam by som tvoj dostal škorpión na by piču išiel do piče úplne. Tam som sa napíšel. Aj v lolku, ale vo Ideš všetkom. ty, však koľko to si ty? Idem ja? Koľko je od nás? 440 yardov? Nie. 463.
Čo ti to je ako ďaleko, ty hnus? To je ako do piče ďaleko. Ty koko, to som kam jebol. Tyčka pover. Vyhrávam ja, Dejvo. Všade som všetky jamky vyhral, ja do piče. Vlku by si dostal ako na pič. To niekedy si môžeme Nechcem sa baviť o LOLku. Počúvaj, ďalšiu Nechcem takúto sa našu baviť o stavku LOLku. jebnutú si Nechcem môžeme sa dať v baviť o LOLku. LOLku aj. Že nám ide. Nechcem sa ani baviť o LOLku. Že dodá Dostal Frostblood. by si na piču. Dodá Frostblood, Dostal by si rovnakých na piču. hrdinov. Ale veď ty to nie... Tak čo chceš, Rajza a Panteona, nie? Nie, banovali by sme si, normálne. Ktorú by sme banovali. Pantheon ban, Rise ban instantne, Vayna ban instantne, nie? A čo by si išiel, kokotko? Neviem, dostal by si na piču. Že by som ťa tak To rozjebal, isté budú chlapci chcieť, to isté budú moji. chcieť. Že toto chcete vidieť, takéto duo. Ideš ty? Ty si ďalej. Kdeže je tá jama? Vidíš ju niekde? Lebo ja som z toho Aha, tam je za tým jazerom jebnutým, Že- nevidíš, ty keď tam v ďalke, ako Čo sa si pozri kokot. poriadne. Podľa mňa by si mali aj ešte jednu hru v LoLku, kto sko nie. Ja nehrám LoLku už rok, vieš. On nehral LOLko, to je bolo na piču, ale... A to bude ďalšia akcia nejaká, proste toto prejebal on, bohužiaľ. No, je to tak. Nehádam sa, prejebal som, fakt sa nehádam. Ale jak si za Aj, tým... že som to Počúvaj, robil. á! Ale iba si predstav, Maťo, že jak si ty hral Fifu proti mne a 5-0. A smial si sa mi ako Áno, kocko. Takže drž ja- piču, ja nič si nehovorím. žebrák vyjebaný. Ja nič Ja som mal nehovorím. dojebaný týždeň, Ja nie nič že on. nehovorím, Ježiš, ja ty som dostal na kokot. piču, ja sa priznám. Dostal som fajnovo na piču. Dostal si na piču. Tejto priebané. Vyjebal ťa väzen Kde do som to riti. dal? Vyjebal ťa väzen do riti. Dobre si to dal, ti? Aha. Aha. Šlup! Nie, dobre si to jebol, že ti to jebe. Idem ja. Čoť! Dobre, vidíš niečo? Vidíš niečo, ty kokot? To čo je za pičovina? Nechaj sa tak pohľadne. Kde si? Ja neviem, ja som... Strelil som kde si do piče. Kvetináči, ty koko! Zahrála proti mne za ty kokot, ako do piče. A idem ja, ty kokotko, lebo... Ježišmária. To ja som... Ježišmária. Drž piču, ty si jemnutý kokot. Vidíš niečo? Kvetináči, vody! A teraz som nebol dobrý, dívaj sa. Priebaná hra. Rehit. Drž hubu, drž hubu. Som tam sedel. Ja ťa zajebem, lebo sa smieš jak hyena pojebaná. Nie. Lebo sa smieš jak kokotko skurvený. Drž hubu, fakt mi prišlo zle. Ideme ja. Ideš ty. Ty, to som jak ďaleko, ty kokotko. Fakt mi prišlo zle, jak... Drž piču, Kde som, jak ideš ty? No ty si niekde tu iba, kokotko. Ty si tu niekde do piče, blízko. Ach, bože, strašne mi je zle. Lori, čo na to hovoríš? Povedz, vyjadri sa. To čo ješ? Vyjadri sa. Drž piču. Idem ja? Počkaj, ty, Tak ty už... tak to máš pohodu, ty priebaný. Jasné, že ja to mám pohodu, keď to neviem hrať, ty kokot. Ja to mám pohodu isto. To si dal jebu! To si sa normálne Ja som si prekonal! dal jebu. Ja mám na piču pálku 100%, no idem ja. Dobre, z piesku ja dobre strieľa ako kokot ináč. To asi píči, že? Ukáž. Ježiš, kotúla sa do piče! Idem ja, chápe? Koľko mám tu rán? 8, ty 6! Maťa ťa zajebem. To znala si silnú, že? To čo? Ty kokotina. Ty kokot, Ja by ja som som najebal! niekomu- Zas idem ja! Ježiš, to je pičovina, tak ty prvá hra toto. Toto je dojebané úplne. A zrazu dá home run! To je priebaný kokot, chlapci. Home run do piči! Dobre, koľko mám? Mám 10 strel, dobre? To aby sa náhodou Ešte si nevidel mňa! aby sa náhodou po tejto hre nevyhrával. Ja som neišiel ešte ja, kamarát. Veď to som ešte neišiel ja, o čo ti ide? O čo ti kurva ide? To je pičovina! Ten môj kokot nehrá na golf, chápeš? Priebaný kokot bowling alebo nejakú pičovinu. Teraz aha. No. No! Čo piči? 40 rán! A kotula sa do piče do piesku za... Choď do piče, nebudem to hrať. Vymažem to hneď poďal to, 20 sa to hrať či koľko. Ti hovorím, že tebe najebalo vietu jak kokot.
Katrina prišla. Katrina! Však ale to už je piči aj tak, chápeš? Koľko mám jamiek? Uhni idem ja, som ďalej, uhni. Koľko mám jamiek? Ty máš na 7 na 12, ty kokot. To je ľahká jamka, kokot. Čo ti je? Ticho, nepíšte nič, nepíšte prosím vás nič nepíšte. Povedzte to mojej ruke. Chvála Bohu, bola to halus, Maťo. Bola to halus. Snažil si sa, bolo to dobre. Šlup. Ty kokot, do piče mňa odjebe. Proste som na tebu, mám na skore, koľko máš, že ma to nebaví ani dohrávať dokonca. Koľko máš času? Už nemám čas. Už nemáš čas? Tak teraz nejaký príhovor by som mal spraviť, pretože prosím vás, ľudia... Počkaj, to by sme mali nejako inak spraviť. Nie, to by sme ešte mali naše. 5 jamiek si dať zajtra. Nie, Päť žiadne jamiek zajtra, sme mali dať dneska bol zajtra. termín, Maťo, Dobre. zabudni. Zajtra som do piče z Klaudy niekde, vieš. Trapná pičovina. Kde to jebel? Kde ide? Mal by si, priznaj sa, že som ťa proste rozjebal. Jak som povedal, že áno, Maťo, vyhral si vo FIFA, povedz, áno, rest, vyhral si v golfe, Dobre, nebude. si Tiger Woods, povedz. Rest si Tiger Woods, povedz to, vtedy znamená, že som vyhral. Rest si Tiger Woods. Vydrž! Ešte si musím odpísať. Čakaj, povedz, rest si Tiger Woods oproti mne. Dobre, si Tiger Woods oproti mne. Yes! Ale, Vyhrám, boys! Ja som Ronaldo oproti tebe. Lebo som ťa rozjebal vo FIFA, ale mám Ronaldo piči má celý piči. golf priebaný. To je nič. Hra. Takže toto bolo takáto easy výhra, dokonca ako do piče. Ešte Ja druhé musím ísť kolo do zajtra. Nemôžem druhé kolo zajtra, lebo príjmaš večer domov, alebo kedy viete. Teraz som vstal. Kto to napísal? Jaký kokos. Bismarck? Čau, čau. Som ja nehovorím, že teraz vstal, lebo fakt sa Ježiš, to je jeba. Ale ľudia, nebojte sa, bude akcia a vymyslíme si novú stávku nejakú a tam budeme hrať Nie, jakú hru tam budeme hrať? Ja neviem, či ešte... Stiahnem vlastne tenis niečo- nejaký? Ja idem asi predať počítač, viete. A idem... Tenis stiahnem nejaký? Idem predať počítač Do a piče. idem aj auto predať a všetko, čo predám, čo mám. Alebo vlastne mňa odjebú rodičia na severný pól, viete. Kvôli hej tej kokos. Ale hovno ťa odjebú, tebe jebe. Prejebal som, dobre, prejebal som. Idem preč. A NHL-ku by sme mohli zahrať. Mohli, ale no, nemám chuť normálne na nič. Do piče by sme mali nejako inak spraviť. To si predal, Mizdur, Magic, dík za follow, chalani. No nič. Športovci vyhrali. Že Športovci vyhrali, kámo. To takto. Tak nás opúšťal ľudia, sledujte ho. Ach, bože. Či máš ukázať bicák? Neukážem, nemám, ja nemám biceps. Ja nemám. Macholu pod padukou, ty kokot. Nemám tu nič. Čo ti jebe? Pozri sa, jak som sa obliekoval, to bolo takáto rýchla prehra. Však ale nemôžem za to, že musím ísť preč. Keby sme hrali ešte hodinu, možno by sa to ešte So skomplikalo. bad, I'm so good that I'm so bad. I guarantee I'll be the greatest thing you ever had. Odpredaj igra, stav starý. Piče, pojebanej. Dojebalo to celé. Ale kokot. Priebaná hra. Prehral si ja kokotko. Priebaná. Počkaj, sa musím okamžite vyzliesť, lebo sa pogrcam normálne. Ty ja som taký dopotený, čo ti jebe? Čo ti jebe? Aj klobúk si tu nechaj. Klobúk si tu neháš? Hej, ty si tu nechaj klobúk. A hen tú bandacku, to si bere stará Jirko von ako hen to, hej? to ide von. A ja idem takto von. Jako? Ja idem odtiaľ takto. Neverím. Neverím, že hen ty mi ideš zábavu, že máš na sebe. Tomu neverím, že hento si oblečeš. Čo ti vezmem, koľko vecí, ty kokot. Hneď som tu ľudia, hneď. Ako?
Tuto složičku by som mohla do piče niekam, čo? Či? Musia ísť ľudia, má rande. S trapulkou chceme na spovečok, Maťo ide, to je pohoda. To on prejebal, to nič. To necháme tak. Historku z Need for Speed please povedzky, tak daj Strawpool. Historku chcete ľudia počuť? Keď sme hrali Need for Speed s bratrancom na Playku jednotke ešte? Tak to vám poviem. Úplne, že jednoducho. Predstavte si, mali sme tam vyberanú mapu, tých kokot je trapné a kokot. V Need for Speed... Vyhral som golf ja, ľudia. Pri ktorí teraz prišli, vyhral som golf ja. Asi o 20 strel som bol lepší, ako on asi na 6 jamkách. A pôjde on, ale do nejakej inej dediny, lebo tu ho všetci poznajú. Lebo on chodí ministrovať a... Tak, chápeš. Taká pičová. Spravil sme resta na spovedi, to nič, kamo. To on prehral. Tak to nefunguje, že Strawpool, chceme teba, to je pičovina. Proste prejebal on. Počúvajte. Len si počujem príbeh, nerozumiem. Rezultáč H1Z1. Vieš, teraz bude pauza asi na hodinu? Ja len... To je jedno, niečo mi prišlo, musím to odovzdať. A potom môže pokračovať stream. Potom môže pokračovať, kámo. Ale neviem, či ho vlastne vypnem, alebo iba pauzem, ľudia. Jak to spravíme? Že ho pauzem, dám sa do toho gaming talk show a dám sa AFK proste, alebo jak to spravíme? A možno vypnem úplne, to je jedno. Mohol si prejebať gol s Maťom, no bolo to krátke, alebo trvalo to asi hodinku, vyplieskal som ho a išiel do piče, vieš. Že ojebal si ho na začiatku, ty kokot si mu povedal, že má dávať ďalej. Nie, to tak nebolo. To tak nebolo. Však ja som mu hovoril, že nech sa kúka, ľudia mu písali, a aj do nej dostal, že máš sa pozerať, kam dávam ja tú šipku, že máš podľa mňa hrať, vieš. Tak aká pičoviny. Tú historku, ľudia, no predstavte si. Neviem, či to bola Need for Speed 2 alebo 3, ale myslím, že 3. Bola tá, čo ti jebe, to je trapné, ja som mal asi do piče 6 rokov, alebo koľko, ja neviem. No a predstavte si, tmavá mapa, ty kokot, pršalo, búrka a kokot a taká mapa, že bol tam mestečko aj kúsok lesa. Dobre, bavíme sa o Need for Speed 3, takže žiadny panáčik, nič, proste čisto auta. Ja som si dával Lamborghini Countach, či jak to volalo vtedy, ty kokot. A Čavo si dával nejaký Nissan, nejaký Nissan skurvený. Není doma, kámo. Není doma, ale dík. Kapa. No a počúvajte, predstavte si, že nastavili sme si 40 kolečiek. 40 kolečiek sme si nastavili, aby sme to nemohli dohrať. No, alebo nemohli, aby to bolo ťažké, proste maximálny počet kolečiek, alebo nekonečno, alebo ja neviem. A predstavte si, že normálne sme sa hrali, že v tej hre, ty kokot. Ja ani neviem, jak nás to napadlo, ty kokot. Choj ako do piče. Normálne sme si vymýšľali, že tam máme frajerky v tých hrách. Je ti dobre? Ja som mal 6 alebo ja neviem koľko do piče. V Čechách do piče na chate sme to hrávali a normálne každý mal vybrať barak, kde príde a čakali sme akorát na to a normálne sme vedľa seba sedeli. Na dvoch obrazovkách sme hrali takto rozdelený screen proste na polku, si predstavte, ja dolný, on horný. Nasadil som si farmu všetky pičoviny a normálne sme išli pri barák a ja som mal taký, ja si ho presne pamätám. Boli tam nejaké 2-3 stromy, úplne textúry falošné, že si ich ani nevidel, ty kokot. Schodisko a vždy som takto prišiel a zaparkoval som mať to schodisko. A to máš, že Mišo, vtedy som ešte nebol sami za rest. Tak to bolo ešte, kde som mal ešte asi pred školou, neviem. Mišo ma vtedy volal. Že Mišo, počúvaj, že kde si tak dlho? Ja hovorím, že čo ti jebe, že čakám na frajerku, že ty koko, to bolo trapné, ako že čakám na frajerku a že počkaj nás na konci mesta. Neviem, jak sa volala tá jeho, myslím, že on ju volal Hela. Ja si nepamätám, jak sa volal Nikol, alebo jaká taká píčovina, neviem. On ju volal tú svoju Hela, sa mi zdá. A predstav si, ty kokot, on že dobre, čakám vás na konci mesta, skočíme proste do obchodu a že pôjdeme potom do lesa niekam hore. Čo ti jebe? A to normálne, to by si myslíš, že to trvalo 10 minút. A to ti hovorím, že pol dňa, jedna mapa alebo dve mapy. A hľadali sme frajerky, do obchodu sme chodili a tak Hela, jasné, že Hela, ty kokot. Čiže to bolo strašné, mňa skoro odjebalo. Rezo teraz chodí so mnou, čo chodila vtedy s tebou. Hej, ty to hrávaš tiež? A tak to bolo. Semov starý, dík za resub, a what sub. Je nás 392 ľudia. Jak do zajtra večera si ideme dať 8 subscriberov, tak už sa nestriam od teraz. Jak to nestihneme do zajtra, teda bič do nedele do večera,
že nebude 400, tak sa ostriham a začíname sa nestrihať. A momentálne to je tak, že vypadá to tak, že to stihnete, že dáme tých 400 a budem sa, základ je mesiac nestrihania, plus za každých 10 subscriberov sa hodí kockou, koľko dní navyše. Takže mám kuty po pleca, takže myslím, že budem vypadať jak oni, Nagi, či jak sa volá, priebaný. Čo ti jebe, to by bola halus, ako... Predstavte si, že toto mám 5 dní. Toto mám 5 dní dlhé, dobre? A už mi to padá do očí. Čo si kokot? A čím to máš dlhšie... Ježiš. To chodí robiť, že... Kedy sa tie hriechy vyberajú? Vieš, čo to ešte neviem. A dneska by sme si mali ľudia večer, keď prídeme na stream okolo 9, tak si vyberieme na subday hry, dobre? V nedelu by mal byť subday normálny. Škoda, že nebol Mortal, bolo to akčnejšie. Však na budúci môžeme mať Mortal, len on to nehrával, aby som ho rozjebal strašne, vieš? Laco Nagi, asi tak. Pardon. Volejte farára súdruh. Neviem, jak by som ho volal ja. Uvidíme. Necháš si urobiť dready? Asi nie. To čo je takou s tou kockou, to už nebudeš strihať nikdy. Ale ty to nerozumieš, kámo. Za každých 10 subscriberov a každý niekomu končí, vieš. A každý deň niekto dáva nový, takže to je nie tak. A je tam limit, jasné. Nebude tak, že do nekonečna, ale tam dáme tomu limit. Chápeš? Chápiš to? Ja som sa hrával, že som taxikár a len som vždy zastavil vždy pred domom a akože som previezol niekde cez mapu a niečo také sme robili isto, chod ako do piče. A to ty kokot, to by si neviete predstaviť, keď prišla GTA 3. Však to my sme pustili a ti hovorím, že leto, 40 stupňov, ja bazén doma napustený a ja som ho ani nevidel. Predstavte si, však my sme boli s bratrancom pri GTAčku, sme boli s bratrancom a ti hovorím, že tam príbehy s frajerkami pokračovali, to ako ani nestresuj. A to sme hrali, predstav si, že to sme hrali single player, dvaja za počítačom. A sedeli sme pri sebe proste 6-7 hodín a že ty koko, že to je v piči, že to je strašná jeba. Limit by byť tak, že len počas tých základných 30 dní sa hádže kockou. Dobre, môže byť, môžeme to spraviť tak. Maťa sa ponáhla za čajou, ukážte za video. Ty koko, to je čo? Počkaj, či to môžem pustiť, ukáž? I can't right now, I'm driving home. Počkaj. To vám ukážem. Čo to kurva za video? Počkaj. Jaká šupa. I can't right now, I'm driving home. Oh Lord, nigga, 0 to 1 and nigga real quick. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe na hlavu? Tak to nejak Maťo dopadol. Ale kokot. To si robíš srandu, ty kokot. Čo ti jebe na... Čo ti jeba tento? I can't right now, I'm swimming. But I'm home alone. Come over. I cannot, I'm so far away. I'm home alone. Čo ti jebe na hlavu? Toto je kurva čo? Toto je kurva čo? Choj ako do piče, to mi nehovor, ty, počkaj, to video si musím odložiť. Počúvaj, to je aké video, ty kokot, čo si to jebe? Choj do piče. To čo má byť? Do piče, čo to kurva? Jak tam išiel do pol pása k Zohan, ty kokot. Zmeškal som gola, hej, zmeškal kámo. Už máme po. To bolo rýchle dneska, taká hodinku iba, vieš. Maťo nemohol do piče, už som rád, že vôbec prišiel, lebo najskôr mi, ja poviem vám SMS-ko, ako mi napísal. To ako vy si boli v obraze. Hneď vám to poviem. Sekundičku. Napísal mi, že... Ja som myslel, že ani nepríde, ja som písal na Twitter, že už nebude ani golf v Maťom, a nakoniec prišiel. Že... Počkaj. Že a na spovedia nemôžem ísť ani za piču. To keby zistili doma, tak som v momente vyjebaný z domu a to riskovať nebudem. Smiley. To mi napísal. Tak som mu povedal, že OK, že tak jeb na to. A prišiel nakoniec dáme ten golf. Takže je to plačko. Už bol, kámo, vyhral som. Dám na Twitter, že som to aj vyhral a že nech sú, nie tie otázky dokola, on to vieš. Čo to máš za iPhone 5S? Ako sa volá ten golf? Perfect Golf. Ale strašne napíšu to je.
Ja som kedysi hral Tiger Woods nejaký a ten bol o mnoho lepší do piče. Tam si mal vykockovanú mapu, vedel si presne podľa, no jak to je, to bolo o mnoho lepšie, ty kokos. Čako, sorry, že tu nebudem, ale mám oslavu 18. Všetko najlepšie, kámo. Šťastie, zdravie, lásku a to je asi všetko, ty kokot. Alebo stačí zdravie a o všetko sa musíš postarať sám. OK, pojadú spoveček, pôjde, ale kedy do piče, niekedy to dáme, možno na nedelu, alebo tú ďalšiu. Viem, že do 2 týždňov ako by mal byť 24. Za 5 dní, alebo za týždeň, neviem, kedy by mať voľno, bude drunk stream. Teraz máme také akcie, budú. Ja mám tu vedľa seba 4S-ku, kámo, to ani nestresuj. To je navždy, v našich srdciach. To chce golf na Xbox. Treba? Nerozumiem. Nerozumiem ani kokot. Máte šéf, keď si vezme, že streamuješ ty, ale však kokot, však to... To je akcia, vieš. Čiže nerobíme teraz akcie vonku, že žereme pičoviny, ale spravíme si akciu tu nejakú takúto pičovinu, vieš. Takže to je jedno. A my sme to robili tak, že som ja išiel a momentálne to spravíme tak, že to zahrneme aj zo streamu, vieš, že vyberieme nejakú hru, kto bude lepší, tak ten vyhral, bla bla bla. Bang, tým to stačí, vieš. Bude to v Ružomberku, čo ja viem. To som si typol len. Neviem, čo vyberie nejakú dedinu. Jebnutú. Recept na biele zuby? To je piesok. Žltý. Ahoj, retard, ne Green Gens, Lukáš, čau. Ako som nezrel, tak čaute. A sorry, že som neodpadal na čet, ale nedal sa, vieš, tak tá akcia s Maťom, to je... Musíme sa venovať golfu, boli sme v pretlakoch. A momentálne, že čo budeme dneska hrať, dokedy bude stream, kedy pokračujeme a teda, tak momentálne asi vypíname stream a pustíme až do takej 9. ľudia. Takže máte čas na... Češina South Park by mala byť zítra večer a zrovna i víkendová akcia na tým nejakých 10 € a teda ešte nemáš. Zidumian, kámo, dík za Resub a Pixel. Češina South Park má byť zajtra večer a zrovna aj víkendová akcia na Steamu, stojí to nejakých 10 €. Tá hra, jestli ešte nemáš. Nemám. Tu hru ešte nemám a možno to aj zahráme, kámo. V češtine by to bola halus. Uvidím, ak to preložia, vieš. Môžeme to zahrať. Takže ľudia, veľké dík za sledovačku. Dík za podporu, cením nových subscriberov. Cením starých resubov. A chcem sa jednu vec, že bude asi teraz končiť stream momentálne, pred tú chvíľku. A okolo 9. by som tu mal byť, dobre? Okolo 9. bude CS-ko alebo H1Z1, jedno z toho, a potom bude Guild Wars, dobre? Znáš minigolf na playforia.net? Nie, nepoznám kam vôbec. Dík za follow. Kto to kurva bol? Nie. Mr. Duch Svatý. Dík za follow, starý. Bakela Q2 Kribox. Vidíte, Duchalani, čaute. Takže dáme to. Odkiaľ si kúpal Guild Wars 2? Kupoval som ho na guildwars.com, bola zľava z 50 € na 10, preto som ho kúpil. Dohodnuté? Vyhral som ja. Budú si vyrať, hej. Takže dneska, ľudia, pokračujeme okolo 21:00. Ja dám sprchu, najem sa, dohodnem telefon, vybavím pičoviny a pôjdeme zahrať CS-ko, asi H1Z1 a potom dáme Guild Wars, dobre? Včera sme začali XP, sme nejaký 9 level alebo 8, po piči. A ak chceš, že nájsť pičoviny už neplánuješ točiť, plánujem, kámo, dík za 1, Jolino, ale momentálne to je tak, že málo kedy mám ja voľno a aj Maťo naraz, lebo pracujeme, máme rozdielne smeny, vieš. Takže budú tie akcie, ale možno až keď sa, nie že zbavím práce, ale prestanem pracovať. Ofery na stream, máš tam fotku, dohodnú, takú potrebujem. Čakores, konečne som v tej vyjebanej skrini chytila Wi-Fi. Prestaň klamať, že brak, opustí ma von. To je koko, dajte mu ban. Airsoft vôbec, kámo. Ale, jak sa pová? Jak sa to kurva volá? Neviem, jak sa to piči volá. Ty kotko, mohli mi dať, to nebudem hrať, kámo, nebavilo ma to. Naposledy som to dala, bola to nuda ako kot. Říši písať na Twitter, to bola sranda, jasné. A to vyberú subscribery, ľudia, to budeme votovať na Strawpoole. Čekni hru Scream Ride, veľká pecka na stream. Scream Ride? To je na streame alebo kde, kámo? Môžem to pozrieť. Store Scream Ride. Do píče, čo to kurva. Store Scream Ride. Nevidím to, nemôžem to nájsť na streame.
Scream. Nemám to, nemôžem to nájsť. Neviem, čo to je za hru. Na akém serveru hraješ Guild Wars? Počúvaj, hrám na Firelands, alebo Ring of Fire, alebo niečo také. Ale to je úplne jedno, stačí byť Európa, stretneme sa, dá sa. Hľa sa by bylo top na večer? OK, možno dáme aj Hearthstone. Evil Within zahrám, dohrám. Teda ten datadisk, čo príde, či to bude, ten bol po piči. Evil Within mi strašne ľúbil. Chápeš? CSGO má slavu 50%, takže kto chce CS-ko, kto chce cheatovať, tak si nakúpiť accounty. Je momentálne za 50% šancu. Teda cenu. OK, a preto chvíľku ľudia končíme. Vyberáme subscriberov okolo behom večera. Dohodnuté, subscribery budú dávať hry na Subday, ktorý bude v nedelu, začne okolo 6. znovu. Zajtra bude stream ľudia nejak k večeru okolo 7. znovu. A dneska pokračujeme 21.00. Takže preto chvíľku pauza. Díky, že sa mi vydržali aj s Maťom. Viem, že ste držali jemu palce, lebo ste zakerné svine, ale vyhral to kurva lepší, bohužiaľ. Takže vidíme sa 21.00. Ďakujem za podporu, kalani. Dík moc za donaty. Cením, že ste tu zase užili vaše oči. Teda, ale jak to mám povedať? Nie užili do piče, jak to mám povedať? Rozjebali. Kámo, za koľko si kúpil Evolve? Ja som kúpil ako nové za 50. Ale vlastne mne kupoval Bajo a ja som mu dával 30 za neho, že on kúpil zo Steam peňazí, vieš. Takže ešte raz, dík moc za podporu a vidíme sa 21.00, OK? Takže majte sa pekne.